Teraz si ukážeme, ako si ukázať nadväzec na boilies na háčik s očkom. Tak v prvom rade budem potrebovať nejaký boilies, v druhom rade háčiky, moje obľúbené, potom šnúrku mäkkú, antitangle, gumičku proti zamotaniu, ihlu, nožnice a zarážky. Tak v prvom kroku roztiahnem si šnúrku, spravím si na konci takú jednoduchú slučku. Teraz vytiahnem. Tak. Teraz si vezmem boilies, ktorý prepichnem na ihlu. A ten boilies následne cez tú slučku navlečiem na šnúrku. Robíme to kvôli tomu, aby sme si mohli nastaviť vzdialenosť nástrojov od dáčika, čo vidíte neskôr. Teraz som si vzal zarážku, prevlečím ju cez očko na konci, aby nám nástraha nevypadla, a zatiahnem. Boilies je zaistený. Teraz si vyberiem nejakú vzdialenosť a odstrihnem si. Ak si robíte nadväzce o presnej dĺžke, treba počítať dĺžku nadväzca plus zhruba 5 cm na omoty okolo háčika a 2 cm na koniec, na slučku. Teraz si vezmem háčik, môj obľúbený s hočkom, a bobchám ho na šnúrku. Je podstatné, že by háčik prechádzal z vonkajšej strany do vnútornej smerom k hrotu. Následne háčik stiahnem na koniec nadväzca k boiliesu, kde si nastavím, ako môžete vidieť, ideálnu vzdialenosť nástrahy od háčika a spravím omoty. Spravím ich tak 6, 7, záleží podľa veľkosti háčika. Teraz spravím ešte spodné omoty, vdiel som si nástrahu a spravím omoty pod vlasový príves. Také 2-3 stačí a na záver ešte 3 spätné omoty. Teraz keď budeme prevliekať háčik naspäť, teda šnúrku cez háčik naspäť, je podstatné, že by išla zvonku do vnútornej strany. Takže zvonku do vnútornej strany smerom k hrotu háčika. A háčik na strahu máme uviazaný. Posledný krok je navliecť antitangle gumičku na ihlu a prevliecť ju cez našu šnúrku. Čiže najprv ešte predtým si spravím slučku na konci. Koniec zastrihnem, nech nezavadzia. A teraz navlečený antitangle pretiahnem na nadväzec. Slúži to ako gumička proti zamotaniu, že by sa nám pri náhodoch nadväzec nemotal. Tak, a máme hotový, jednoduchý, ale účinný nadväzec na boilies.